Vitajte v tichej oáze na Jedlíkovej ulici v centre Bratislavy, kde vám predstavujeme priestranný trojizbový byt s úžitkovou plochou 96 metrov štvorcových. Vzdušná obývacia izba plynulo nadväzuje na kuchynskú časť, čím vytvára presvetlený spoločenský priestor prepojený s tichým balkónom orientovaným do pokojnej časti. Spálne sú navrhnuté s dôrazom na regeneráciu a ticho, ktoré v tejto centrálnej lokalite zabezpečuje komorný charakter celého rezidenčného projektu. Kúpeľňa sa nesie v čistých líniách modernej rekonštrukcie, pričom praktické usporiadanie a kvalitné materiály podčiarkujú funkčný štandard mestského bývania. Dva balkóny s celkovou výmerou takmer 10 metrov štvorcových rozširujú interiér smerom do pokojného vnútrobloku, ideálneho na večerný relax. Rezidencia Jedlíkova je nadčasová funkcionalistická stavba, ktorá prešla kompletnou rekonštrukciou a nachádza sa len pár krokov od pešej zóny. Lokalita pri námestí SNP kombinuje ticho, súkromie, dostupnosť a dokonalú občiansku vybavenosť. Tento byt predstavuje vzácnu kombináciu centra a ticha. Pre viac informácií alebo obhliadku ma kontaktujte. Volám sa Juraj Rác a rád vás prevediem.